90 rokov, tak asi už taký, keď to musí byť. Čiže odpoveď na túto otázku, prečo ja, tak úprimne netuším. Keď mi ju dáte, ja vám dám tých 100 bodov a pochválim vás pred naštartovaným kavovarom. Nič z toho, čo odo mňa budete počuť, není z mojej hlavy. Ja to tu len uvádzam, lebo mám tak príjemný zjav. Čiže dovolte mi, aby som spomenul autorov tejto práce, a je to Pavol Ľupták, Mariana Sladecká, Katerín Škrietiková a ešte všetci ďalších, ktorí určite neviete prečítať. Poďme teda k tomu, čo spáchali, to je prednáška s názvom Večer bizarného porna. Je zaujímavým, hoci pochopiteľným faktom, že historicky bolo porno, respektíve erotika, prítomné v každom dnešnom médiu a mnohokrát stálo priamo za rozmachom tohto média. Zdá sa, že konzumenti pornografie sú náchylnejší vyskúšať nové technológie a najmä platiť za nové spôsoby získavania produktov. Pornografia ako pojem je pomerne novodobý, pochádza z viktoriánskych čias, hoci explicitné zobrazovanie sexuálnych námetov poznáme už od veľmi dávna. Čo je? No, je krásna animácia, ale pozor. Toto je moravianská Venuša. Znázorňuje ženu, teda, poprosím, no. Na čo aby sporcovi takáto soška slúžila, hej? Vieme, že sexuálny vzruch môže začať len tým, že sa človek na niečo pozerá, ale toto sa dalo aj omaciavať. Nové médiá, fotografia, filmy, video sa už pri svojich počiatkoch dotýkali pornografie. Keď ich to ľudia bežne dostali do ruky, tak jedna z prvých vecí, na ktorú použili, bola reprodukcia nahoty a erotiky. Fotografia sa spočiatku ani nepovažovala za umenie, to je niečo hodnotné, za čo by ľudia chceli platiť bez nejakého praktického užitku. Erotická fotografia, to už bola iná káva, za to si ľudia platili. A predaj erotických fotografií vlastne živil fotografický štúdia v Paríži v 40. rokoch 19. storočia. A to dokonca napriek tomu, že služby prostitútky boli lacnejšie ako fotografia s nahou ženou. Čiže z prvých 17 verejne zaregistrovaných fotografií v roku 1852 vyše polovicu tvorili tzv. Umelecké štúdie. Mrk. O rok na to z týchto obrázkov boli umelecké štúdie, 40,5% obrázkov bolo 417. To bude mať výsledok? Nie? No dobre. Prišli ste na iné. A prvým slávnym pornografom bol Gustav Muybridge. Slávny je, až znalci vedia, vďaka. Ale teraz to vyšlo prískoro. To je chlapská domena, ja viem. Naozaj. Gustav Muybridge. Preslavil sa tým, že urobil pohybovú štúdiu koňa, a to je ako prvý dokázal, že či je alebo nie je pravda, že koň sa v istej fázi svojho behu dotýka, alebo respektíve nedotýka žiadnou nohou zeme. No ale on potom fotil aj tieto veci. No. Toto. A potom veľmi zakrátko máme aj prvý škandál pornografického charakteru a ten sa podaril tvorcovi filmu Edisonov most. Poprosím ukážku. A šlo tam o toto. To, aby ste teda vedeli, dobre. Aby ste vedeli, že kde vtedy boli hranice toho, že čo ľudí dokážu považovať za vzrušujúce. A zároveň teda ešte aj škandalózne. No a potom neobyšli škandály pornografického druhu ani Československo. Film z roku 1900
Tatry natočil Gustav Machaty, volá sa Extáza. A tam sa poprvýkrát v dejinách kinematografie objaví ženský orgazmus. Poprosím. Tak to je. Tak to bola škoda, že to do nič. Videli sme asi dvakrát plameť vášne. Predohrávky dobrá. Čiže, prečo to chodí, keď nič nehovorím? Viac o tom, ako technologický pokrok vo svojich raných fázach, teda na jeho rané fázy vplyvala pornografia, to sa dozviete z knihy Petra Nováka Sex, Bombs and Burgers. To je ona. Vy ste ale určite prišli na prasačiny iným slovom na vyzerné porno. A tvorcovia sa teda rozhodli zorganizovať tieto ukážky do 9 kruhov pekla podľa Danteho božskej komédie. A teda v priebehu prednášky nadobudnete pocit, že to už nezvládnete ďalej. Tak máte pravdu ďalej, to je horšie. Tak ja myslím, že ste boli varovaní, môžeme začať. Okruh prvý. Áno, tu. Hej. Okruh prvý. To nazvali obyčajný sex, ale už vidíte tituly. Jeden vám pustíme. Porno môže mať, a kedysi aj malo, výrazný presah do umenia.
Hranice medzi pornografiou a priateľnou erotikou neboli jasne dané. A posledným filmom s ačkovými hercami a fakt, že veľkou filmovou produkciou bol Caligula. A niektorí viete, že to bolo veľmi teda nápaditom rímskom cisárovi. Vzniklo v roku 1979 a okrem skupinového sexu v ňom môžete vidieť aj uvidíte scénu jaksi uvedenia mladomanželov do sexuálneho života. Poprosím ukážku. What a delicious bread. Say about that, Rose. Is she really a virgin? Yes, Caesar. One can never be quite sure. Open your eyes, Lydia. Girl, to lose one's virginity to a direct descendant of the goddess Venus. Caligula Caesar, come on. Open your eyes, Proculus. Command in the name of the Senate. Open them! The Senate and the people of Rome. She really was a virgin. Are you? Well, are you? Yes, Caesar. Well, I just went like that. One more for woman, one for man. That's not fair. Come on, off with your clothes. I like your nice bushy hair, Proculus. I beg you. So I think you were lying to me. You're a virgin too. Caligula Caesar, command in the name of the Senate. Open your eyes, Lydia, and the people of Rome. You see how I've exhausted myself in order to make your wedding holy. My blessings to you both.
niekedy zhruba po tomto filme všetkým došlo, že bude naozaj dobrý nápad presne definovať pornografiu. A tým pádom, že čo ešte môže ísť do takých bežných kín a čo už nie. No a teraz pôjdeme do ďalšieho pekla, do skutočného pekla. Toto ešte nebolo nič. Ale nie. Áno. Fetiš je spojené s ľudským telom. Čiže podstatou pornografie je nahliadanie do súkromia iných bez ich vedomia. No a keďže väčšina hercov sa tvári, tých pornohercov sa tvári inak, ako by sa tvárili bežne, tak jednou z oblastí uspokojujúcou túto ľudskú túžbu sú tzv. Počkej, aby sa tam vedela potom skočiť, voyeur videá. No, a tie zachytávajú ľudí vykonávajúcich okrem teda bežného sexu v kancelárii aj rôzne iné činnosti. No a toto je prirodzene pochopiteľné, že čo sa tuto bude diať. Chystáte sa niekto na pohodu? Čiže samozrejme s ľudskou prirodzenosťou súvisí mnoho iných úkazov z ľudského života, ktoré iní ľudia túžia nepozorované sledovať. Ale napadlo by vám kaderníctvo. No a potom ten obrázok, čo ste videli na úvode. Viete, čo iné je porno, než v podstate dokument o príprave na materstvo. Istá skupina ľudí, ale hrozne milujem priamo mamičky, alebo teda budúce mamičky. Toto je z toho obrázok, ale sú už potom ľudia, ktorých fascinuje priamo materstvo.
Oh, God. Ja som tu počul nejaké výdychy, ale zoberte si, že to bolo mlieko nepasterizované, to je teraz v móde, priamo zo zdroja. Mohol byť aj podomový predaj tu do cez bránu. A vchádzame do ďalšieho, teda, okruhu, pekla, a tým sú fetiše spojené s vecami. Teraz trošku k tomu tej teórie. Fetiše ako mimotelové stimuly erotického vzrušenia primárne vychádzajú z fascinácie zakázaným. Určite ste od vami v určitom veku počuli, že dažďovky sa nejedia a že treba na kľúčke od dverí je miliarda baktérií. No tak teda, prečo si v dospelom veku nedopriať potešenie z toho, že za peniaze sú ľudia ochotní urobiť prakticky všetko. A aj let mi... Ženy sa nebijú. Aj letný a pruderný návštevník internetu rýchlo pochopí, že majstrami fetišov sú Japonci. To vidíte aj tu. A tí postupne dokázali vyprodukovať materiál popisujúci najrôznejšie predstavy. Mimoriadne obľúbe sa u nás tešia ich inscenované televízne show, kde si skupiny nadržancov plnia fantázie. Napríklad o tom, že čo by spravili moderátorke počasia, keď tomu manželku pozerajú správy. No a v Japonsku je preto veľmi obľúbený aj český režisér Jan Švankmajer, ktorý fascináciu fetišmi dotiahol do umeleckých kvalít vo svojom celovečernom filme Spiklenci slasti. To bol mimochodom Lábuz, ak ste si to nevšimli. To bol Ačkový film na naše pomery. No a keď si spomenieme, potom niektorí si pri týchto veciach aj spomínajú na detstvo a na svoje obľúbené hračky. No, či prasiatko, či dráčik, všetci si potom zaslúžia pozornosť. Okay. Konec, hej? Už nič nerobí, hej? Ten sa nemohol dívať. A potom zíďme ešte ďalej, nebojme sa toho pekla, zíďme ďalej. Štvrtý okruh. Štvrtý okruh sú naozajstné zvieratka. Dúfam, že ste si nemysleli, že vás to dnes minie. No a ako spomínal vo svojom stand-upe Dano Čistý, z pohľadu legislatívy je kompletne v poriadku, ak zabijete prasa, pomeliete ho, natlačíte ho do jeho vlastného čreva, potom ho zjete, vyseriete a prípadne ešte raz to isté zjete. Problém pre našu legislatívu nastane až vtedy, keď do toho dáte lásku. Je na to paragraf, ale ten dlhú dobu nebol v platnosti v Dánsku. Vďaka čomu sa táto slnkom zabudnutá krajina stala mekkou zvieracieho porna.
odtiaľ pochádza dáma Bodil Jönsson, dáma s pohnutým farmárskym osudom a naozaj bezhraničným obdivom k svojmu psíkovi, koňovi aj bičkovi. Zatej na oči. Neviem, kde sa stala chyba. Áno, ono je na to paragrafy, ktoré smieme púšťať. Z toho, čo by sme vám mohli pustiť, tak tam, aby sme porušili zákony, tak za začiatku stojí klenot polnočnej kinematografie od Johna Watersa s názvom King Flamingo. Áno, takže ten okrem pojedania čerstvých psychotrusu 150-kilovým transvestitom v kostýme baleríny obsahuje aj sexuálne scény s živými zvieratami a za to si vyslúžil oprávnenú kritiku. Takže pamätajte, že aj keď čerstvo zavraždené kuriatka v KFC nemali pekné detstvo, tak takúto lásku by si neprejali ani oni. Ešte nie. Veľmi málo bolo toho kuriatka. To sú nožičky, daj mi kuriatko. No. No dobra, to już zase nowy poďme zastaviť. Dobra, to nie chcę. To je ten transvestit. Pane, ja som nečakal, že to tu bude. To má... Akože to, čo zažívate vy, je úplne presne to isté, čo zažívam aj ja. Vrátane toho prekvapenia. Poďme ďalej do 5. okruhu pekla, lebo v istom momente pozemská fauna už nestačí a podobne ako v oblasti mainstreamovej fikcie aj v tej pornografickej majú svoje miesto viac či menej vymyslené tvory. No a touto prednáškou teraz sprevádza táto malba japonského maliara Hokusahiho, volá sa Sen rybárovej ženy. A bolo len otázkou času, kedy sa v Japonsku niekto rozhodne tento námet adoptovať teda aj do filmu.
No, vďaka Bohu za rozmach počítača 3D grafiky. Ten im síce dal xenofilným túžbám krídla, ale zároveň platí aj, kde nie je obete, tam nie je zločinu. Čiže každý deň vznikajú nové bizarnosti, v ktorých padajú všetky zábrany. I shall not falter, for the light guides me. Still so defiant, but your body begins to betray you. Where are you, wench? It's time for your daily beating. Enough. It's enough. The longer you hide, the more losses you have. To bolo odinakiaľ, ale inak podľa mňa akože splnený som si Ziskovskej. Poďme ešte o stupeň nižšie. Šiestý kruh. BDSM. Inak týranie ľudí. A mám kábel, bude bondiš, daj to naspäť. Jeden stupeň. Výborne. Takže, utrpenie ako také je vo všeobecnosti skôr antisexuálna a religiózna vec, ale keďže súvisí s prežitím, tak púta našu pozornosť. A tiež sa stáva tým pádom súčasťou sexuálnych fantázií. Napokon, história konsenzuálneho či romantického sexu v evolúcii nesiaha vôbec ďaleko a násilie ako také môže byť za určitých podmienok zrušujúce. No a nie len preto ho z toho vykonáva. No a najväčší bezplatný server s neslušným obsahom, Pornhub, pravidelne zverejňuje štatistiky kľúčových slov, teda, ktoré návštevníci vyhľadávajú. Teraz prichádza ten graf. A toto je vyhľadávanie filmov s tematikou BDSM. A ten zostup, čo tam vidíte, tá čiara, to je 50 Shades of Grey. Vtedy vyšiel von. Čiže, OK, červené sú, počkať. Nie, toto sú muži a ženy, to viem. Toto neviem. Čo tam je? Ako? Aha, Spojené štáty a svet. Ktoré? Zelené je svet, červené sú Spojené štáty.
Čiže tu to vidíte. No a ako na ukážku na regulárne teda BDSM sme vybrali niekoľko záverov z dokumentu, ktorý sa venuje stránke insex.com. Insex. Tento portál totiž koncom 90. rokov umožňoval platiacim návštevníkom, aby sa zúčastňovali online na takých kreatívnych formách násilia a mohli do toho vstupovať aj inštrukciami. Takže tu je tá ukážka o stránke Insex. This very piece sent FBI people to my door. My wife answered the door, and I wasn't there. They asked if they could see my work or something. She brought them in, showed them the dark room and stuff, and I think they realized that there was nothing really criminal going on. So they decided to turn it over to the local vice squad. And I ended up having to get a lawyer to extract myself from that because they did not leave me alone. This is when I knew that my work was somehow fucking weird. You know what I mean? Like beyond porn. See her moving? She's very much involved in it. See her trying to emote and act in the thing? Finally, when I got to Carnegie Mellon in 1995, I was able to really put it all together because they had fantastic access there. Yeah, I'd already gone to graduate school doing live performances at these places in Buffalo, New York called Artists and Models. It came to a climax, though, because it was clear that they weren't going to allow me tenure with the kind of work that I was doing. This bondage subject infused euphemistically and in various methods into my work. I had a meeting with the dean, and it came down to a final statement from me that if they're not going to allow me to teach their children, then I will corrupt them. There was this whole round of disembodiment projects where people looked like they were amputees, and one of the things that I made for 411, we even stuffed opera-length gloves so that we could Velcro on fake arms. I should try her hand Ultimately, there was the deconstruction of her emotions, of her vanity, of her pride, and she allowed it. She already knew what the levels of voltage were that were going to be applied to her nipples, to her genitals. But yet, in the context of the show, I was able to say to her something like, gee, I'm going to have to gag you now because you're going to be really screaming. It was theatrical, but the elements of coercion, of terror, were still very much a part of the show.
Haló, dobre. Dobre, čiže ja som rovnako rád, ako vy, že to už skončilo. A autorom tejto stránky, vôbec celého toho konceptu, bol profesor Brent Scott, toho ste počuli na začiatku, a on z Vietnamu k nám doniesol bondage, čo mu teda prinieslo pozornosť FBI. No. Poďme ešte hlbšie do pekla. 7. okruh pekla, mŕtvi a čerstvo zabití ľudia. Čiže úroveň sú tu znalci asi, ktorí o stupeň pekla nižšie je obcovanie s mŕtvými ľuďmi, mrzačenie týchto ľudí, ktorí už teda nemôžu ani vzdychať, na druhej strane už ich to fakt neboli. Je to pochopiteľné, človeku sa pri tom, keď je svedkom nejakého úmrtia, rozbúcha srdce veľmi mocne. No a sú ľudia, ktorí teda tú krv háňa aj niekam inom ako do hlavy. V roku 2010, ako vidíte, vznikol srbský film, z ňom si pustíme ukážku, je to žáner snuff, teda to sú filmy, ktoré čo najvernejšie zobrazujú vraždu a následné teda obcovanie s tou mŕtvolou. Ak vám teda pri pozeraní niečo môže uľaviť od toho utrpenia, je fakt, že nič to nie je skutočne, všetko sú to filmové triky. Ale to není definícia snafu. Pravda? Keďže je to falošný snaf. Ďakujem Bohu za skončenú ukážku. Slúžiť s mŕtvolami, ktoré sa nehybú, není úplne, není to nejak živý sex, teda. Čiže sú aj filmy, ktoré sa zaoberajú láskou až za hrob. A je kategória filmov, kde sa obcuje s nemrtvými. Tá zažila najväčší boom, keď boli teda filmy so zombiami. Z toho je ukážka z filmu Repenetrátor. Prometheus brought the gift of life. Fire to man. But I
I will bring the world a much greater gift. Immortality! In my creation, you will be complete. But unlike the other failures before you, who only crave grain, you can help me get scaling and gone. You will crave sex. Just a few moments. I need something bigger. Wait, give me a second. I feel like you haven't had sex in like 20 years. Oh, wait, actually. No, a čo môže byť ešte horšie ako súložiť s čerstvo porcovanými a oživenými mŕtvolami? Jesť ich. Verte či nie, nájdu sa ľudia, ktorých zrušuje, že sú jedení. Aj takí sú. Z toho ale nemáme žiadne závery, máme len takú nevinnú fantáziu a vďaka Bohu teda za CGI. Je to video o jedení ľudí.
Výborný dubbing. No a potom nasleduje to najspodnejšie peklo, 9. okruh. A to sú deti. Čiže z tohto vám ukážeme leda figu drevenú, že ten, kto robí porno s deťmi, by mal zomrieť veľmi škaredou smrťou. Aby sme nekončili, ale na smutnú notu. Povedzme si, čo nás v pornobiznise čaká do budúcnosti. Už hotovo? Dobre. Čiže ako sme spomínali v úvode, porno je hnacím motorom technologického vývoja a kto by chcel vedieť, ako bude vyzerať mediálny svet v budúcnosti, nemal by odvracať zrak od noviniek v tejto oblasti. Uvidí, že porno tiež prechádza prerodom z lineárnych dejov do digitálnej éry postavenej na interaktivite a herných princípoch. Ten tradičný porno biznis so silikonovými blondínami a steroidovými inštalatérmi postupne vymiera spolu s generáciou, ktorá ho stvorila. Do popredia sa dostáva užívateľmi tvorený obsah a prirodzená ľudská kreativita. A ak boli 60. roky revolučné pre rozšírenie sexu nesúvisiaceho s oplodnením, tak nasledujúce roky budú nemenej výrazné v zmysle virtuálneho a technologického hedonizmu. Ak chcete vedieť, ak niečo také vyzerá, tak navštívte napríklad stránku Chaturbate, Mám totiž to tých serverov niekoľko, tento je asi najlepší, odporúčali autory, to musia vedieť. Tie totiž to umožňujú ľuďom z celého sveta streamovať svoje intimné chvíle a nechať sa v rámci nerežírovanej reality show motivovať k rôznym činnostiam pred divákmi. Niečo ako Kickstarter, len sa tam troská. Fakt, akože im platíte za to, že čo urobia ďalšie. Musí sa vyzbierať dostatočný počet na to, aby dievčatá dali do nohavičky, aby on a tak ďalej. Viete si to predstaviť. No, výhodou je, že títo performery majú úplnú slobodu v tom, že čo, kedy a za koľko sú ochotní robiť a zároveň nie sú zviazaní tým dnešným mainstreamovou konvenciou typu fajka, mrpka a šup na tvár. A keďže sme na internete, dobrá správa, je to zadarmo. Ten biznis plán za tým je, že tá masa tých, čo neplatí, tak tí vyhľadávajú ten kvalitný obsah a tým pádom tie videá, kde viac ľudí sa dostávajú vyššie a potom je malá skupina tých, ktorí si za to neváhajú platiť a tí zase posúvajú dej. Čiže toto vyšším levelom digitálnej prostitúcie sú virtuálne svety, v ktorých užívateľov zastupujú už len avatary. To sú projekty ako Second Life, tie existujú už roky a vážený, Oculus Rift je na spadnutie.
Navyše teraz v CGI prostredí neexistujú žiadne materiálne a často ani morálne limity, vďaka čomu si môžete v jednej minúte užívať znásilnenie batolaťa dinosaurov a chvíľu na to spočívať v objatí exotickej kráske pri západe slnka. Nemôžete si byť síce istí, že či v skutočnosti tou kráskou nie je nejaký znudený mladík z Latinskej Ameriky, pre ktorého vaša výplata má cenu ročného príjmu. Alebo ľudia to môže byť aj šikovne naprogramovaný bot, ktorý plní vaše nevyslovené priania. No ale s tým sa už v budúcnosti budeme musieť a možno aj chcieť zmieriť. Čiže to bola dnešná prednáška o najbizarnejšom porne, priatelia. Ďakujem vám v mene Progress Baru za vašu prítomnosť, za váš potlesk, za váš smiech. Ďakujem veľmi pekne. Vamos a